horách sa človek musí spoľahnúť sám na seba, to isté platí aj pre horské chaty. Sme pri Zámkovského chate, ku ktorej nevedú žiadne elektrické káble ani vodovod a v podstate celá sa musí spoľahnúť sama na seba. Zámkovská chata bola postavená svojim zakladateľom Štefanom Zámkovským, ktorý pochádzal z Levoče v roku 1943 ústí Malej Studenej doliny na nadmorskej výške skoro 1500 metrov. Ja som mala celkom takú, čo si myslím, že aj moje know-how je výber ľudí, ale aj napríklad firiem. Pri rekonštrukcii tej turbíny som sa zoznámila s firmou Aplik. Doteraz sa starajú o celé to zázemie, ten baterkový systém. Všetky mašiny v tej baterkárni, všetky meniče máme vlastne od firmy Schneider. Tým, že tá malá vodná elektráreň je vybudovaná na horskom toku, tak je to naozaj rarita. Turbína je typ Bankyho a je rozdelená na 3 časti podľa toho, koľko vody tečie v rúre. Akurát v zime, keď je málo vody, tak táto turbína potrebuje 2 kW, aby sama fungovala. Tak ešte sme tento rok osadili takú malú žiletku, že točí aspoň 1,6 kW. Tu naozaj bojujeme o každý kilowatt. Vyrábame 24 kW, keď je dosť vody, ale samozrejme napríklad v auguste dosť vody není, takže je tu prichystaný aj diesel agregát. Tá energia do chaty je privedená vlastne cez baterkový systém, aby sme eliminovali nejaké výkyvy veľké v sieti. Ja si to vážim, že sa to dá tak dôstojne tu zabezpečiť a že sa mi to podarilo. Je mi potešením, že pritom mohla stať spoločnosť Schneider Electric spolu s partnerskou spoločnosťou Aplik a dokázali vytvoriť takéto pekné riešenie. Sú to práve takéto výzvy, ktoré nás bavia a prinášajú niečo oveľa zaujímavejšie.